biznis je taká vec, že dnes, keď chceš hrať dobrý hokej, tak musíš byť absolútny profesionál. Ale je otázka, čo bude potom, keď skončíš? Čo bude potom, keď sa zraníš? Ste nemali ten strach? Nie, pretože ja, môj otec tlkol do hlavy, v prvom rade si urobí školu, čiže som musel mať maturu na strojnej priemyslovke. Vrátil som sa domov, išiel som na fakultu telesnej výchovy a odtiaľ ma vyhodili, že oni nechcú aktívnych športovcov, že oni potrebujú učiteľov. Tak som išiel na vysokú školu ekonomickú, ktorú som úspešne zvládnul. A po rokoch som sa musel na tú fakultu vrátiť, lebo keď som chcel trénovať v zahraničí, musel som mať jedničku. A to je len fakulta telesnej výchovy, čiže vysoká škola. Čiže znova som sa tam dostal, odkiaľ ma vyhodili, urobil som aj to. Čiže stále som myslel na svoje zadné kolečka, že raz skončím s hokejom. Pred dvomi rokmi som mal odovzdávať cenu najlepšiemu hráčovi. No a keď som prišiel do Národného divadla s manželkou, večerná roba, naraz príde k tomu z tých novinárov, tá organizácia, teda športových novinárov a povedia mi: pán Golonka, viete čo, prepáčte nám to, ale vašu cenu nebudete vy odovzdávať, ale bude ho odovzdávať pán Vujtek. Teraz my sme zostali všetci takto stáť, hovorím, prepáčte, vy myslíte toho trénera Vujteka? Prosím vás pekne, čo to hovoríte, na čo ste ma sem volali? Vy, novinári, voláte ma, však zatiaľ všetky rekordy, som im povedal, drží Golonka tu. Strelených gólov na medzištátne zápasy, priemer gólu na majstrovstvách sveta. Bol som v štyroch siedni slávy a vy tu poviete, že Vujtekovi dáte, keď ja vchádzam s manželkou, jak sa ja tam cítim? Som sa otočil a išiel som preč. Tohto roku ma ani nezavolali na vyhlásenie najlepšieho športovca. Tak to je úcta. To sklamal. No mňa to sklamalo a sklamalo ma to hlavne preto, že som zostal Slovák, vrátil som sa domov a poviem vám pravdu, v tom období do tohto bordelu, kde každý s náma pohádzoval, lebo športovci neboli nič. Preci tí umelci, vždycky niekde sa im niečo vyskytlo, kde by si zarobili, boli predvolebné veci, voľby, vždy niekde tam niečo boli, plesy. To my nemôžeme robiť, ale nás dali na vedľajšiu kolej, hlavne tú našu generáciu, bo takí veľkí hráči, ako bol Slanina, Lukáč, poviem príklad, ako bol Liba, ako bol starší Černický, zakladateľ danského hokeja, Jano starší, niekoľko, títo vôbec nikto ich ani dneska nespomene. To si myslím, že je to neúcta. Celé tajomstvo je v tom, že ja som sa podriadil absolútne mojej manželke. To znamená, že všetky ekonomické veci, ktoré som mal v živote, všetky ekonomické veci a všetky ostatné veci som položil mojej manželke na to. Ja nemám napríklad platobnú kartu. Ja nesmiem mať peniaze u seba, lebo je zle, nedojdem domov. Takže nemám ani platobnú kartu, všetko riadi moja manželka. Odbremenila ma od výstavby nášho rodinného domu, to všetko ona viedla. Moja žena perfektne varí, ale doma mám len poradný hlas. Za dverami mám rozhodujúci hlas na ulici. A to nám funguje dlhé roky, od obliekania, mojho obliekania, od mojho chovania, všetko má vplyv moja žena, pretože ma hneď upozorniť, tak to ne. Monika, ty si není obyčajný chlapec z ulice. Ty musíš vystupovať dôstojne. Je inžinierka? Moje... Má pravdu, ptám. Má pravdu. A ja sa dodržím, ona ma oblieka, tak ja sa patrí. Ona mi povie, tam choď, tam nechoď, to není dobré, nechoď tam. Ja sa toho držím a keď som išiel, vždy som na to doplatil. Takže sa držím toho, čo povie. A tento vzťah je taký, že doma je ona šéfom a ja sa absolútne prispôsobujem. Absolútne. Nemyslíte si, že to je ideálne. Aj sa pohádame, ale tá hádka u nás trvá presne 1,5 minúty.